Chlapček je tam. Jej, počkaj, miláčik. Chlapček. No nehádaj, čo tam patrí. To tam nepatrí. Kde je veľa fialovej? Veľa fialovej, áno. Teraz, kde je veľa žltej, ale s fialovou. No dobre si to mal, len si netrafil do vagóna. Áno. No teraz už to neviem správne, teraz už tú žltú, druhú žltú. Nie, druhú žltú. Samúlko, netypuj, dobre to išlo. No, teraz je postupnosť. Je mušla, kráp, mušla a ďalej. Nie, kde je rak? Tak, super. A teraz ide rák, kráp, rák a ďalej bude? Nie, mušla tam vôbec není. Áno, kráp. Ďalej ide kráp, mušla, správne. No, a tu sú kačičky k sebe otočené a... Kde je, ktorá tam patrí kačička? Tá tam patrí, no, ale si ju tam zabudol dať. A teraz už to ide ináč, teraz už tam patrí iná. Ktorá tam patrí kačička? Nie, malička tam nepatrí. Áno, malička. No, Samúlko už si myslí, že tam pôjde táto a má pravdu, si to pamätá. No, tak toto není dobré, že ty si to už pamätáš. A ako to ide? 4 balóny, 3 balóny, 2 balóny. Ako to ide? 4, 3, 2? Je 1. Ale nekrič. A teraz je 1, 2, 3 a 4. No, a kto bude plniť úlohu? My pozorujeme takto vláčik. Saminko, ja takto nevidím, miláčik. Samuelko, sa hanbíš, alebo čo teraz sa deje? No ale vyplň úlohu, lebo sa ti míňa čas. 1, 2, 3 a kde sú 4 balóny? A teraz 1, 2, 1, 2. Maminka spraví za teba, dobre? 3, teda 4, 3, 2 a 1. Tak, lebo sa ti míňa čas, vidíš? Tuto hore, už možno 21 sekúnd. 1, 2, 3, 4. Samúlkovi sa nechce? Nemáš rád ty úlohy, že? A tu máme hnedá, ružová a modrá. To sú tieto 3. Ďalej. Žltá, hnedá, fialová. To sú tieto 3. A zelená, hnedá, fialová. To sú tieto 3.